Samozrejme, to odpovedá trochu tomu tej mediálnej moci západu tých. Naozaj, za tým sú obrovské financie, ak chcete ovládnuť, ak chcete mať dobré médium, tak musíte mať, povedzme, noviny, musia mať desiatky redaktorov. Tu nám majú mnohé médiá, pár ľudí, ktorí sa vyhoria veľmi rýchlo. Tak sme menšia krajina. Sme menšia krajina, ale proste kvalitná žurnalistika sa robí tak, že máte aj čas, tí redaktori musia mať čas, majú svoj priestor a musia stále študovať, chodiť aj do sveta, sledovať to, aby vyrástli, lebo keď musíte denne produkovať niečo, no tak za chvíľu ste v koncoch a aj tí čitatelia sa unavia vlastným myslením. Tak ale určite to je aj teda tými financiami, ako ste spomenuli, že je to skôr tie konzervatívne médiá nemajú až tak veľa financií. Nemajú veľa financií a z toho samozrejme vzniká aj tá frustrácia, z toho vzniká pocit, že títo nás tu chcú zničiť, to je konšpirácia a tak ďalej a tak ďalej. Tak určite sa tu pýta otázka slobody slova. Pre nesmierne dôležitá, tá je aj spojená s tými médiami, ale vidíme to aj pri konšpirácii, že množstvo systémovo vytvorených webov šíri na objednávku lži, klamstva, ktoré majú niekomu politicky pomôcť. A sú to niektoré, a videli sme to aj pri covide, klamstva, ktoré svojím spôsobom, môžeme povedať, že aj zabíjali, keď to povieme takto nadnesene. A ako sa mal konzervatívci postaviť k tomuto? Lebo je správne rušiť takéto weby? Nie je to už potom, nejdeme do sporu so slobodou slova? Ja som veľmi opatrný a veľmi rezervovaný v rušení týchto webov. Pretože vždy je to výklad toho, kto je pri moci. Ak dneska nazvime to, že sú prozápadné alebo takéto ako strany pri moci, no tak rušia tieto konzervatívne. Tieto, nazvime to, konšpiračné weby. Teraz nedaj Bože, že by sa nejak tu vznikla vláda z takejto, keď bude preváha tohto, no tak sa to začne opačne a už tu bude precedens, ktorý im dali tie demokratické sily, že môžu rušiť tie weby. Čiže ja som tu veľmi opatrný. Samozrejme, aj tu musia byť nejaké kritériá. Ak niekto ubližuje ľuďom alebo uráža dôstojnosť človeka, tak by mal existovať spôsob, ako ho proste postihovať. To znamená, mal by, a ja si myslím, že samozrejme pre jednotlivca je to často ťažké dať niekoho na súd a podobne, lebo to stojí veľa peňazí, že tu by mal štát brániť dôstojnosť človeka. Ak niekto šíri nepravdy, vyslovene, tak takisto by tu mal byť proste štát, ktorý to koriguje v tom zmysle, že je to nepravda. Ak teda presahuje to stále, tak potom je na mieste otázka, že či takýto web proste netreba zrušiť, ak šíri nepravdy. Lenže samozrejme, čo je to nepravda, najmä pri tomto covide sa ukázalo, že vlastne to bola tak nová situácia, aj medicínska, že ťažko bolo, plus odborníci sa líšili v tom.